každý, kto má IQ vyššie ako 100 a sleduje dnešnú mediálnu scénu, sám musí vidieť, aká katastrofa je to, akým spôsobom novinári vybraných médií, vieme presne ktorých, informujú o, v úvodzovkách, skutočnostiach. Povrchne, laxne, bez dôkazov, jedna pani povedala, klebety proste. A k tomu vlastný komentár, vlastný názor. Ja nehovorím, že novinár nemá mať vlastný názor, veď nech ho má. Nás tak učili v škole, že by sme mali mať vlastný názor, ale novinár by predovšetkým mal prinášať v tom spravodajskom materiáli, by malo byť 90% pravdy, čiže toho, čo sa zaklada na skutočnosti, a 10% by malo byť to, čo ten novinár si k tomu povie svoj komentár. Ale to tak dneska nie je.